Vnímavosť je asi taká nadčasová schopnosť. Je to niečo medzi všímavosťou, medzi empatiou, ale viac to smeruje k tomu, že si uvedomujem, že v tej spoločnosti nie som sám, že zdieľam nejaký priestor s niekým a tá kvalita života môjho závisí od toho, aká bude kvalita života toho človeka vedľa mňa. Takže tá vnímavosť je schopnosť rozumieť tomu, že spoločnosť tvoríme viacerí. Ono to vyzerá, že my žijeme takú dobu, ktorá je rýchla, dynamická. Myslíme na to, čo všetko musíme urobiť, čo všetko je potrebné urobiť hneď dnes, lebo zajtra nám niečo utečie. A tá vnímavosť je vlastne taká tá príležitosť zastaviť sa. Príležitosť povedať, že veci nám nejdú, že je oveľa dôležitejšie byť v prvom rade človekom, než všetko ostatné. Pretože keď som človekom, tak dávam kus zo svojho ja niekomu, kto to bude ďalej posúvať ďalej. A myslím si, že preto je tá vnímavosť dôležitá. Je veľmi ťažko vysvetliteľná, ale je neskutočne dôležitá práve pre dobu, ktorú žijeme. Vnímavými môžeme byť kedykoľvek, kdekoľvek. Napríklad stačí prísť do obchodu a pozrieť sa okolo seba, či niekto nepotrebuje pomoc, či niekto nepotrebuje niečo podať z vyššej poličky, či tam nie je nejaký starý človek, ktorý potrebuje nejakú podporu alebo možno informáciu. A niekedy stačí sa len usmiať. Usmiať na človeka, ktorý ide oproti, usmiať sa na dieťa, ktoré je mrzuté, usmiať sa na mamu, ktorá je evidentne unavená, alebo usmiať sa na kolegu. A niekedy stačí prísť domov a spýtať sa svojich detí, tak čo, aký bol dnes deň? Čo krásne sa vám podarilo? Čo pekné ste zažili? Na vnímavosť nepotrebujeme extra veľké nástroje. Nepotrebujeme niečo, čo potrebujeme kúpiť, čo potrebujeme zohnať. Na vnímavosť stačíme iba my. Náš úsmev, naše slovo, náš pohľad, naša úprimnosť. Takže ak chcete byť vnímaví už dnes, skúste sa usmiať na človeka, ktorý dnes pôjde okolo. Skúste sa usmiať na niekoho, koho stretnete. A možno príďte domov a buďte vnímaví aj k sebe, pretože aj to treba.